Ahojte cestovatelia, nachádzame sa pod Cristo Rei na Madeire. Krásna pláž je tu dole, nádherný útesík a teraz nám naši cestovatelia Peťo so Sonkou povedia, ako hodnotia tento zájazd. Takže zájazd je dokonalý, neskutočné zážitky, super partia sme sa tu stretli, máme dokonalú sprievodkyňu, perfektného šoféra, no všetko je super. No je to tak, že prvýkrát sme vlastne na takomto zájazde a nikdy som si nemyslel, že to takto bude perfektné. No. Ja som skorej myslel, že to bude také... Mne sa sem ani nechcelo ísť ináč medzi to. A veľmi som spokojný. A čo sa ti najviac páčilo z Madeiry? Mne? Asi tá cesta na Levádu. No, Leváda, tá džungla, to bolo neskutočné. Tá príroda je úplne krásna. A ako ste sa tu cítili? Úžasne. Normálne. Veľmi dobre sme sa cítili. Ani domov sa nám nechce ísť. Výborne, troška bolo horúco, ja som čakal, že tu bude teda chladnejšie, ale je tu úplne, že super. Tak vám ďakujem krásne.